vážené dámy, vážení páni, všetci naši milí hostia. Mám tu čest dnes vás privítať na slávnostnom krste, teda uvedení do života jednej publikácie, ktorá je veľká svojou dôležitosťou. Je veľmi dôležité, aby deti už od malička vedeli spoznávať svoj región, aby vedeli, aké máme prírodné krásy, aké máme pamiatky a jaký ten región, čím sa vyznačuje, aká je jeho história. Preto som veľmi rada, že sa niekto podujal takúto publikáciu napísať a pri tejto príležitosti chcem medzi nami privítať autorku publikácie, pani doktorku Katarínu Sagentovú. Krstíme, tak mám tu čas privítať krstných rodičov. V tejto úlohy sa zhostili pán primátor mesta Nová Baňa, pán doktor Branislav Jakýk a pán magistra Franská Bindová. A preto by som rada uviedla toho, kto otvorí toto podujatie svojim hudobným vstupom. A to bude talentovaná flautistka Karin Vozárová. Na klavíriu bude sprevádzať pani učiteľka Jana Zimanová. A zahrajú od Petra Ebena sonáty Moserovíče. Vyčinila som s nami príhovor 5 minút, takže keď som trhla dlhšie, tak ma normálne zastavte. Chcela som sa hlavne poďakovať ľuďom, ktorí ma podporujú v tejto mojej tvorbe, pretože napísať rozprávku, dať to do tejto podoby, aké to je jedna vec, ale bez podpory vás všetkých by to jednoducho nešlo. Chcem povedať, že za každým tým jedným logom, ktorý je v sekcii vyšlo nejaké podpore, za každou tou jedným štvorčekom či obdĺžnikom, ktorý sa nachádza vnútri, nehľadajte logo a reklamu, hľadajte obrovské gesto každého jedného, ktorý ma podporil v tom a ktorým nie je cudzia táto myšlienka. A asi to stačí. Ja proste verím, že publikácia, ktorá sa dostane do ruky, tak budete s ňou radi pracovať, že vám prinesie veľa užitočného a hlavne tie detičky, pre ktoré je ona venovaná, že v tom nájdu ten zmysel. A tým pádom som si sa chcela zavolať tak moju morálnu pomoc detičky z materskej škôlky, ktorá mi dneska prišli pomôcť s programom. A tá polka, kozí polka, tá sa dobre tancuje, kto ju nevie, nerozumie.
som nemohla dobre kozy polku tancovať. Nová baňa. Mesto, kde žijem, Nová baňa je. Je to moja rodná domovina. Krásne sú hory, polia, lúky, lesy. Ďakujem, kraj môj, že si. Každý, keď Novou baňou prechádza, všade samej krásy nachádza. Že som sa tu narodila, že žiť tu smiem. Na Novú baňu vždy hrdá budem, že je to kraj krásny, nikdy nezabudnem. Keď sa rozhodovala, kto koho dá pre Novú baňu, tak to rozhodnutie bolo bez rozmýšľania. Alicka Bintová je človek, ktorý od úplne prvej publikácii ma podporuje, stojí pri mne, teší sa z každého vydania a ktorá ma svojím spôsobom dokopala, aby som Nová baňa bola ďalšia po tých troch predchádzajúcich, rozhodovala, že ktorým smerom pôjdem. Takže Alicka preto, no a keďže chcete, čo mám byť dvaja, aj muž, aj žena, tak samozrejme padla voľba na pána primátora, ktorý nie preto, že je funkcia primátora, preto človek s veľkým srdcom a človek, ktorý má rád deti a váži si prácu, ktorú pre mesto ktokoľvek spôsobom robí, takže preto padla voľba na týchto dvoch úžasných ľudí. Tak ja by som ho prosila teraz, aby som sa k tomu povedala. Našim milým účinkujúcim, ktorí teraz ale odchádzajú, ale skutočne bolo to veľmi zlaté. Tam je básnička skrytá, najprv je teda v tej knižke napísaná, potom je ako skrytá, že keď prejdeš mestom a prejdeš horami, dojdeš až na vrch, takmer teda k tomu nebu. A tam je tento náš riolit, ktorý je špecifický pre naše mesto a má teda ozaj tiež veľmi, veľmi dlhú históriu a nie všade je. My sme ho rozomleli a nebudeme ho túto knižočku krstiť vodou, ale budeme ho ako v rozprávke, keď sa piesok lial a voda sa sypala, tak my nasypeme tú vodu na tú knižočku. A mne sa tá knižočka, keď som teda dostal tú informáciu, tak sa mi veľmi zapáčila o to viac, že nie je to len o sedení a čítaní, ale je to o chodení a potom naliepaní toho, čo je v strede tej knižky. To sú tie samolepky, ktoré vlastne všetky tie pani učiteľky dovolia nalepiť až vtedy, keď tie deti navštívia tie miesta. Porozprávajú, kde prišli a následne, keď sa vrátia do triedy, tak si tú nálepku tam nalepia. Čiže má to o mnoho väčší význam, ako len niečo, ako keby dať na papier, aj keď samozrejme čokoľvek je v tej podobe knižnej, je ďaleko lepšie, ako možno sedieť niekde pri počítači alebo mobile. Nech sa darí autorke, pani doktorke, nech sa darí takisto aj manželovi, ktorý je teda tam skrytý vo veľkej miere v rámci toho celého dizajnu a nech sa darí všetkým čitateľom, ktorí to budú mať a my, ktorí sme tomu pomohli, možno aj nejakým spôsobom finančne, tak určite z toho máme dobrý pocit a radi to zopakujeme kedykoľvek v budúcnosti. Takže toto dáme sem a toto dáme tak, aby ste nekýchli, alebo teraz nedýchali, tak jemne, hej, lebo to rozomleté. Ešte. Aha, krásne to ide, čiže voda sa sype, my sme teraz v rozprávke. Byť s pánom primátorom, krstnými rodičmi tohto nádherného diela, by som povedala takého bedekra po Novej bani, lebo detičky v materskej škole, aj v základných školách v Novej bani sa veľa učia, v osnovách máme o našom meste, o našich blízkych obciach. A ja som nesmierne rada, že som Katku dokopala do toho, lebo pred niekoľkými mesiacmi som ju požiadala a veľmi váhala. A potom, keď mi zavolala, že idem do toho, tak som sa tak potešila, lebo my o Novej bani sa učíme. Detičkám som túto knižku už predstavila, sa im veľmi, veľmi páčila. Robia s nimi rady. Máme v materskej škole všetky jej knižky a tešíme sa na ďalšie. A nech sa darí našej spisovateľke. Ďakujem. Takisto ja chcem gratulovať aj takto symbolicky kvietkom. Samozrejme, ďakujeme aj všetkým našim milým účinkujúcim, aj pod vedením vás, pani učiteľiek, aj našim umelcom zo ZUŠ a pani učiteľke, pani umelkyni budúcej, už aj súčasnej. A takto príjmite teda
Všetko najlepšie, nech sa darí. Po skončení, mi sa páči, kde sa je tu šampanské, je tu vodička a to má záujem, tak taký šarmantný mladý pán, môj syn, najstarší, bude tam pri tom stoliku a keď chcete za výtlačku, tak sa môžete zakúpiť pri ňom. Ďakujem ešte krásne, prajem krásne a krásny víkend. Hugo a Gretka to pánočky túrave, dolinami, krajinami cestujú a dobrodružstva zažívajú. Zavítali i k nám do novej bane, kde prežijú príbehy nevídané. Mesto krásne to je, niekto všetky s námi je. Ako organizujem.